Deň dobrý do pánstva. Kto pel? Siema. Kto pel? A kurva raketa. No nič. To bol záznam z traktoru. Poďme sa tu tuto pohrať replayovým spôsobom. Vašim obľúbeným, kde ja vidím iné lode, ktoré sú v tej hre. Kámo, ja normálne som 3 dní nespal z toho, jak som nakomentoval to, že on strelal z tej Ivami na Demoina, chápeš to? Normálne som sa v noci budil zo sna, jak som mohol vidieť Demoina, keď tam bol Baltimore. Ja, to normálne, amen tma. Každopádne, tentokrát si prejdeme matchmaking úplne jednoducho, dobre? Jarino poslal replay s kosakom, samozrejme verzia Black. Je osmička medzi desiatkami, áno, sú tam desiatkové lode, oproti nemu Vincent, Preussen, Lepanto 9, Izumo 9, Carolina 8, Golden 10, Moskva 10, Rome 9, Brindisi 9, Shima, Loyang, do toho lietadlovečka. Takže, takoj, ja som už minule bol spomínal a teraz poslednú dobu, keďže hráme s tou kipinkou, teraz po nociach sa človek musí kipinke venovať. Jako, je to veľce príjemné. Ako takto, no dobre, nič, toto nechajme tak, to som nič nezačal rozprávať, tak nebudeme pokračovať. Každopádne, tak ako som jej bol býval hovoril, pokiaľ hráte DDčko a ste aj plus, alebo teda minus 2 tier v tomto prípade, tak to není až taký strašný priekak, aka prúser, pretože DDčko vďaka svojmu nízkemu spotu a vďaka tomu, že má nejaké tí torpéda, sa neúplne stratí. Aj v tom vyššom matchmakingu. Každopádne platí to, alebo hlavne teda platí to pri Japoncoch úplne, pretože Japonec má samozrejme tie torpeda s brutálnym damážom, dobrým dosahom a tam není úplný problémož. Ide na nás torpedo z lietadlovky naslepo. Vincent nám normálne ide kámo ku kepu. Vincent chytil torpedo s flooding'om rovno z úvodu. My sa toto snažíme dokepičkovať, Preussen nám horí. No, Ačka vypnuté, spod nespotnutý. Takže zatiaľ fajné. Nabieha nám damáž. Tuto pán Vincent sa nám bične. Úspešne? No jo. Kámo, tak toto hej. Normálne človek má chuť si zaspievať. That's the way I like it, aha. Opovažte, ešte iná chvála Bohu, že to nejde z toho normálne YouTube strihať, lebo toto je boli prúsery niekedy. No my sa ho snažíme zapaliť pre istotu, lebo však samozrejme fladoval, opravil a ešte mu tam idú torpeda, takže prečo by sme mu nedali ešte ohniček. Jarino proste cejtí krev. Mám taký pocit, že tie torpeda idú akože úplne, že shaderem. Tak, je tam oheň, ale torpedo konečne napadlo jedno na čo mám aj sladingom, dobre. Inak celkom prdol, že v podstate dokázal typek vycúvať s tým Vincentom tie torpedo na tých 6 kilákov. Ale my sme hneď z úvodu začali velice sevižne, velice dravo. Hej, jako? Asi to budem posielať jednej slečne ako inštruktážne video, ako hrať dedečka hneď z úvodu, že pozri sa. Takto došlo do kepičku, na pohodindu, tam so 4 torpedkami more. Kepol to, pofladoval, pofarmil a má väčší damage jak ty za 20 minút. No, ale to ono keď budem chcieť robiť zle a potom zase budem bez večere, takže to na to. My tu teraz šupujeme torpeda na to, že Vincent sa docúva, alebo na to, že nám tam vojde Shima. Bo Jarino môže byť o minútu napred ako jeden nemenovaný pán v tom DDčku. A teraz toho Goldna by mal svetiť Richel je spoza nás, takže ten by mal svietiť, dobre. Podľa RPF-ka nám to ide šup na Vincenta stále, to ale RPF-ko smeruje. Kosak samozrejme sa ráta medzi Gumboatové DD-čka vďaka tým delám. Zasa ten istý prúser ako vždy spomínam. Keď hráš kámo Gumboaty a nemáš tam ten heal, velice špatenka. Ale, a teraz poviem, ale na tom tire 8, kde medzi také tie gumboaty sa ráta aj ten Loyang, čo je oproti, niekde na druhej strane, neviem či ešte žije alebo či dead, tak ten takisto nemá heal a takisto je v podstate určený na to, že tým dlhočízným hydrom si niekoho vyhydruje cez ten smoučík a narobím tam potom peklo tými delami.
a tiež to není úplne akože healovacia loďka. Samozrejme to v tej dobe nikto nerátal, že dojde nejaká blbosť do hry typu Orkan s radarom a podobné srandy. No, takže my RPF-ku už máme teraz Shimu, teraz to je vidno, jak to je kepovalo. Nás práve dropovala AP bomba Mišok, fakt? Ne. Áno. No, Shima, my nemáme Hydro. Hydro na nehydro a do toho Vincentoš s hečkami. No smolček máme rýchlo načítaný, to je sice pravda, ale tá Shima by mohla jedno trpetko zožrať, nechce? No asi nechce. Nesce papľuha jedna, videná z lietadla na pravo hore. Kámo, no vrtiš sa jak prd v gaťach, ale dobre ty. Goldnik, dodging, hore, kiting, dodging, všetky možné one spôsoby. Na druhej strane pretlak, normálne na tom Ačku opätovne, enemáci zasa brúzdia úplný okraj mapy a naši prichádzajú do kepu, to už teraz aspoň dobre znamenie, že naši nie sú ten plankton a ten plevel. Zas podľa RPF-ka to robíme kraj, okej. Okay. Tu sa snažíme akože dobičovať sa okolo ostrova. Tak ne. Jarino stíha posiela torpeda strieľať a nedobičovať sa. Ty vole. Toto sú lidi. Hey, multitasking, ty vole. Pozri sa, jak myslel tú skalu, no byť to ja, tak ja ešte tejto skalu vezem. Dokonca hry. Kámo, tá Shokaku je nejaká veľce divná, ne? Shokaku, čo robíš? Koho chceš trafiť? Dedečko, fakt. Neblázni. Niečo sme spotli, čo sme spotli. Vincent a torpeda. Vincenta nám otočilo. Pre istotu. Ale to torpidko tam jedno zapadlo. Zapadlo aj s floodingom. Kilečko doma, no. A pome. Biohajzla, to je ono. A. Je tam ohník, tak vybavené, hotové, dobre. Teraz ešte poriešiť nejako tú Shimu, ktorá sa nám tam motala. Vincent sa healuje, to je sviňuch. Sviňuchy s tým healom. Ja teda musím osobne povedať, že ja s toho Vincenta som celkom taký prekvapený, pretože už teda, ja teda viem, že toto video je o Kosakovi, ale... Ale keď už tam vidím toho Vincenta bojujúceho o holý život v tom kepe, tak musím povedať, že ja si pamätám, že Vincenta, ty vole, som hral, keď tá line došla, ja už som není samozrejme dlho kontribútor, takže ja už takéto srandy, že by som to testoval vopred, to už absolútne vôbec. Ale ako náhle ten Vincent došiel do hry, mne tá došla strašne akože taká úplne, že hnusne užitočná. Dobrý kill, ale škoda teda tých torped, lebo tie by boli zabili aj tak. To sme asi mohli ten smolčík aj s tými delami pošetriť. Podľa RPF-ka vidíme najskôr kam, ono to smeruje podľa minimapy na provisná normálne doľova dozadu, ale pochybujem, že by tá Shima, to by musela byť Bčko preboha. Alebo pred Bčkom, no. Tam, kde kliká Jarino, tak tam bude asi Shima. No a ten Vincent mi teraz sme hrali tie klanovky, ty vole, cez víkend a normálne som ostal úplne taký v šoku, že normálne, tak fakt, každý snad tým, jedna z tých dvoch bitevek Vincent. Bomby to dáva dobre. Keď sa držíš na normálny odstup, tak aj zneseš vďaka tomu healu, ale mne to nedošlo také na randome, neviem prečo. Možno si ešte budem musieť asi párkrát zahrať, pretože vyzerá, že som tu loď normálne podcenil. Preto som sa zrovna akože išiel som tuto zasa komentovať Vincenta. Máme tam lietadlovku za ostrovom. Máme tam Goldníka a máme to stále niekde Shimu a tentokrát mám taký pocit, že no kámo, to RPF chodí na to Shokaku, to je taká úplná divočina. Oni toho Loyanga majú dead? Nemajú ho dead, kde je Loyang? Váčku? Je to vždy pre mňa... Pardon, nie je to pravda. Na zdravie ďakujem pekne. No nič. Ja som vždy taký akože... Človek si vždy myslí, že dojde dedečko a dojdu torpeda a teraz akože treba... Ty keď hráš torpedoborec, a.k.a. Destroyer DD, to znamená dedečko, tak ty sa v prvom rade snažíš samozrejme dodžnúť alebo AK vyhnúť veciam, ktoré by ti mohli ublížiť, spotnúť a podobne. Pretože dedečko má obrovskú výhodu a to je tá, že ako náhle má ten mega nízky spot, keď sa nebavím o nejakých psychopatických veciach typu Chabar, Kleber a Marcel a spolu.
generátor teda ešte do toho Ragnara a bla bla bla, tak tým pádom tie dedečka sa fakt hrajú na spod. A tým pádom ty vieš, že teba nemá veľmi čo odhaliť. Tým pádom ty si určuješ hru. Tým, že máš torpeda, tým, že si to svietiš tie lode a plus všetky ďalšie ostatné veci, tak v podstate tvoja ako keby hlavná a jediná starosť v tej hre je to, že či je tam niekto, kto má radar a Lojang so Šimou spolu váčku, no lol, tak to je moc. Teraz to bolo vidno. Tvoja jediná fakt starosť je, či tam má niekto radar, ktorá z tých lodí má hydro, hej. Kto by ťa náhodou mohol proste odhaliť. Ty v podstate nemáš iné starosti, pokiaľ sa dokážeš absolútne vyhnúť týmto blbostiam, tak tá hra o dedečku je čisto len o farmení, že či dojdeš pod dobrý uhol, či dokážeš nachytať tú lodičku, či tie tvoje torpeda nemajú mega spot, či máš aj smoke k tomu, aby si presne robil ten kombinovaný damage, že záplava flooding do toho ohníky a podobne. Takže ako dedečka sa hrajú z tohto uhla pohľadu strašne, strašne ľahko, pretože áno, ono je teda ako keby vo všeobecnosti je to také brané, že dedečko by malo chodiť do toho kepu ako prvé, malo by chodiť dopredu a spotovať to a tieto všetky ostatné veci. Nie vždy sa to dá a nie každé dedečko je určené primárne na to, aby v prvej minúte vletilo rovno do kepu, pretože to zrovna nie sú dedečka, ktoré sú v podstate akože také tie kepičkové, to sú skôr také, že obchádzam to a ideme teda robiť bordel. Aby som vysvetlil taký ten možno, keď už pozeráme na toho kocaka, ako to tu Jarino celkom fajne, akože má ten map control tentokrát. Asi to pošlom aj tomu druhému, asi aj tej druhej kočičke, aby videla, jak vyzerá map control reálne. Dedečka, ktoré sú určené do kepu, sú pre mňa dedečka, ktoré jednak majú torpeda na druhé dedečka a hlavne majú hydra, to znamená, títo Briti, Nemci a spolu, to sú presne dedla, ktoré si úplne kľudne môžu v druhej minúte sadnúť do kepu, dať si smočík, šupnúť si hydro a neriešiť, hej. Prípadne, ja neviem, keď máš napríklad panazicu s radarom a podobne a chceš to hrať na dedla, áno, ale tam zasa je tá otázka, že zoberieš si panaziu, máš tam radar a nemáš ale torpeda, ktoré tomu dedečku proste niečo urobia, pretože máš hlbinné torpeda, takže to není úplne na to. Takisto prípad Asashiho, ktoré má super hlbinné torpeda, to znamená tam idú len bitevky a lietadlovky, tam dokonca neublížiš ani križníkom. To takisto není úplne to deadlock, ktoré by malo byť v kepe. Zas na druhej strane má výborný spot, takže v podstate môže byť brané aj na ten spotik. No teraz nám ide Golden na čumák. Golden má hydro, Shima nám ide zľava. No kámo, tak teraz poď háčka vypnúť. Ačka nevypnuté, Ačka idú. Shima nám utiekla. Boost hydro. Asi nemyslím, že Shima poslal cez to torpeda, ale... Víš? Dobre, Golden chytil flooding na čumák, to je úplná šupa. Tým, že nám horel, tak nabieha damage. Keď si všimnete, už máme 180, takže akože... Ideme, farming simulator. A tak je to černá loď, tak to je úplne evidentné. A Jarino už je v černom klane dávno, takže... Jako keď sa spojí černý s černým, tak toto dopadne. Na, chcipni, výborne. Tak. Pekne. Úplne perfektoš. Ostáva nám tam Lepanto, Izumo, Brindisi, Shima, Carolina a Preussnik. My sme tu, tak nejak pozerám, nás je tu nejako málo. Jako my sme traja, vy to nevidíte, lebo ja mám hore ten mod station prepnutý, takže to zobrazuje vlastne len počet HPček na tým. Takže oficiálne sú traja na šiestich. A fakt neviem, či to bola porážka alebo výhra. Vlastne nepamätám teraz. Viem, že máme dokonca 5 minút. A strašne ma teda zaujímalo, teraz som fakt v šoku, lebo viem, aké bude skore finálne, to viem. A teraz normálne neviem, že jak sme to vlastne dobačovali. No máme dva kepy, Čkalov dostane cez prdel, ten je mŕtvý, ten sa nemá kam skryť. Naša Shima by mohla toho Preussna zabiť, ten Preussen tam mám taký pocit, že niekde v pozadí horel. Neviem, či je fladoval, ale určite horel. Enemacká Shima je A pred nami, takže v kepe je Lojang, dobré, Shimu ale ustrelame, teraz hydro ide. Takže to je dobré, Shima bude dead. To je jednoznačne, to nedá. To kým sa nastaviš do smoku, tak to zomreš, tam není o čom. Máme rýchly smoke, takže fajn.
Počkaj, Luang je v kepe, nebola Brindisi v kepe? Ne, Brindisi je v kepe, Brindisi je v bečku. Ja som sa nepozrel, že medzi tým ten Luang zomrel, takže... No... Lepanto nám zahorlo. Lepanto naslepo. No Lepanto už nemá čo robiť, sú len živé dedečka, takže Lepanto bohužiaľ. Akože Lepanto buď niečo trafí, alebo netrafí. Ja, Jarinko, všetky tie torpedka na jednu, ja by ich neposielal v tejto chvíli. Veľká ráže doma, s osmičkami dedečkom versus desiatky, to je hodne dobré. Spojenec doma, ten spod je brutálny, tam je to všem 5-4 má kosak, alebo koľko, to je úplná šialenosť, takže ako... Toto bolo vypadnutie zo smoku LTT. Ja osobne by som si tie torpedka, no ja by som tam poslal, že jedno, dve a tie dve by som si bol nechal. Keď ide niekto takto na mňa úplne durh, tak... To už by som to torpedo pošetril, to jedno, dve, no. Keďže máš jeden torpedo so 4 torpedami, je ako jednoznačne. Shima dostala toho Preussna, dobré. Takže zatiaľ vyhrávame o nejakých 90 bodov. Dobre. Teraz budú dve dedečka, môžu torpiť 3 bitevky. Bacha na to Brindisi. Brindisi je fakt svinucha, svinská. My máme ešte jeden smoučík, neviem teda, či Jarina pôjde úplne, že pod smoke, ale... Ja osobne by som teda... Oni idú durh, no do nás, teda by som sa ho snažil obísť z tej druhej strany. Myslel som si, že Jarina smeruje na okraj mapy a že bude obchádzať, takže otočí kormidlo doprava. A to je úplne na schvál, presne preto, lebo Shima je vlastne vedľa nás, tak nechcete byť do dedečka ešte z jedného smeru, lebo tým pádom všetky torpeda pôjdu z jedného smeru a to není dobré. Dobre, Lepanto má ten flooding. Lepanto flooding má a ja už by som to asi zaveril do smoku teraz. Tá Brindisi je sice ďalej, ale už teraz by som išiel dofarmovať damage na Lepante. Máme 2 minútky 30 dokonca. No Lepanto full speed, Izumo full speed. Blbé je, že Shima nerobí, Shima by mala ísť na ten uhol, kde sme my. Lepšie, fakt je lepšie posielať tie torpeda z tej strany, kde... Tak, aby ti tie bitevky vošli, v podstate tie torpeda je myšli na broadside, nie na... Tumak. Lepanto sa točí. Lepanto sa točí a to je smola. Minútka 50 dokonca, ale... To Lepanto si mohol strieľať. Boha, to je škoda. Tam fakt to Lepanto mohlo byť čupované cez ten posledný smog, úplne v pohode. Úplne v pohode, mohol si sa odvážiť, pretože Shima ti to spotovala. A kým to Lepanto malo ten flooding, bolo to dobre. To Lepanto inak, akože ide dobre, inak celkom ma tak zaujíma, že odkiaľ to Lepanto úplne presne ide, akože na tie dedečka na kraj mapy. To Izumo asi už dostalo nejaké echo, že chod do prdele, kámo, nahňa tie dedečka, to je samovražda. Oni na tej kepi to akože môžete vyhrať. Samozrejme to Lepanto keď chcipne, tak je akože po hre, ale... No poď už do smoku, Lepanto práve chytilo flooding očimi. Toto je čas farmenia. To je ončo. To je ončo. A to Lepanto treba teda rozbiť 58 sekúnd do konca. No. Shima sa síce nechala spotnúť, ale Shima trafí torpeda. Výborne. Tak, 90 bodov plus. A mám taký úplne ľahčný dojem, že 90 bodov sa nedá za 40 sekúnd prekepovať. Že ne. Áno, ne. Nedalo, nemalo by sa dať. Neviem, čo to na tom druhom monitore seka, že akú prioritu to určuje. Jakože tomu, čo má sekať a tomu, čo nemá sekať. No to je to divné. Ako náhle sa vypne von z tej hry, ty vole, tak... Replay ide plynule. Ešte, že neexistuje team damage, že? Pozri sa na to, toto je voliny bordel teraz, toto torpedo. No, 12 sekúnd dokonca. Toto je... Jako, musím povedať, že ja teda som vedel ten výsledok. A musím tak nejak, akože tak nejak zhodnotiť to, že... Ty vole, Jarino, mohol si mať ešte viacej, normálne. Jako ten tvoj 17 palcový monitor. No, každopádne 240, 3 kg s osmičkou medzi desiatkami, fakt slušný výsledok, hodne slušný.
Myslím, že to Lepanto si mohlo mať zabité. Mám taký hodne dobrý dojem, že keď sa tak na to pozerám, že ako určite áno. Každopádne to, čo je celkom fajn, je tých 3000 Base Expo po hre. Čož teda musím povedať, že trojička po hre, to je teda úplná, že pohodinda, ale brutálna. Kámo, ten Prolisen zo Šimov enemácky, 1600, 1500, fú, tak tí chlapci dobre zahrali, hodne dobre. Tá vaša Šima ku koncu to vytiahla na 1700, hezky, hezky, hezky. Bolo to pekné. Na Vincentovi 94, Golden 43, Šima doklepnutá. Prolisen za 40, Lepanto 39, ja si myslím, že na Lepante mohlo byť 25 minimálne navyše. Osobne. Toto je pekné. Miliónik zarobený a dokonca mám taký dojem, že máme aj kapoša. Máme aj kapitána urobeného, samozrejme. Andrew Cunningham, špeci kapitán, takže... Kto chcete, ako mal postaveného na prémiovom kosakovi kapitána, samozrejme, tak takto to mal urobené. RPF-ko, spot, HP-čka, adrenalín, dobre, superinťak do posledného, oprava modulov a samozrejme vyšší flooding, OK, tam je to fajn. Trojka po hre, samozrejme osmička v desiatkách, není o čom. Tá Karolina, ukrajinská, 65 bodov, tak to je smutné. Každopádne veľmi, ten úvod bol úplne kámo, ten úvod si myslím, že bol úplne ukážkový ten úvod. Mám taký dojem, že ten úvod, ale úplná topka. A jediné, čo ti fakt, alebo si odo mňa, vieš, si môj, tak ti môžem vynadať na konci. Osobne by som ešte pofarmil to Lepanto. Ne, že by to nedopadlo inak. Vyhrali by ste. Ja som si práve preto pamätal, že boha, však viem, že tuším, že tam bolo víťazstvo. Jak to, že ste traja na šestich. Ale musím povedať, že ten koniec teda... Vidíš, keby to Lepanto uteklo s Izumom, tak by vyhrali na body. Keďže Lepanto, ale dobre prenasledovalo, musím podotknúť, že fakt akože Lepanto išlo dobre. Až mi je to také divné, že typek bez kontaktu a vedie, čo dedečka. No dobre. Každopádne, Jarinko, strašne ďakujem krásne za poslanie replayu. Je vidno, že máš zapnuté všetky tie vyrovnávače, triple buffering a všetky blbosti, preto to robí také divné hranaté písmená. A potom to vyzerá v tej tabulke, inakže je to vidno, že tá tabulka je takto krásne čistá, doslova až tak úplne svietia tie písmenka a ako náhle ideš na tieto čísla, tak normálne hranaté, odporné, nechutné. Každopádne Jarinkovi ďakujeme strašne krásne za poslanie takéhoto úplne chcel som povedať, že takto krásne zahraného repleju, skoro som povedal zasa vulgarizmus. Ja som jak dlaždič niekedy, fakt, to je strašné. No, takže díky Jarinkovi moc, GG za pekne zahranú hru, vám ďakujem za pozeranie. A ja idem pumpovať a makať, pretože more, ten mistr Olympia sa sa mne vyhrá. Jo, takže zatím papriky, pa.